Ja vás zdravím pri novom videu. Dneska si ukážeme, ako to vyzerá, keď si vy ako zákazník u nás objednáte mašinu a nakonfigurujete si nejaké doplnky. Dnes si tento stroj poskladáme presne podľa želaní nášho zákazníka. Môžete vidieť, máme nachystané vlastne všetky doplnky, ktoré si zákazník nakonfiguroval. Ideme si ich rozbaliť. Samozrejme máme pripravené všetko na rade, ktoré budeme potrebovať na montáž na tú štvorkovku. Ideme na to? Ako prvé si nahodíme lemy, ktoré rozširujú blatník po tejto strane, aj po jednej, aj po druhej. Vyzerajú asi takto. No a potom ako vlastne nahodíme, sa rozšíri celá tá štvorkolka, respektíve ten blatník asi nejak takto. Dodá to tej štvorkolke mohutnosť a samozrejme dodatočná ochrana týchto lakovaných blatníkov. Tak, jeden blatník máme nahodený. Ideme sa vrhnúť na ďalšie 4, respektíve 3. Tak ako môžete vidieť, rozširovacie lemy máme nahodené. Štvorkolka už teraz vyzerá mnoho lepšie. No a čo najdôležitejšie, boky blatníkov sú teraz chránené a celková šírka tej štvorkolky malinko zväčšená. Na tej čiernej farbe to nie je až tak dobre vidno, respektíve na tej šedej. Na iných farbách, ako napríklad na tej červenej, to vyznie trošku lepšie, ale aj na tejto to vyzerá za mňa veľmi dobre. Ďalej si namontujeme duralové stupačky, ktoré sú tiež výborným doplnkom, najmä teda v zime. A pokiaľ ste jazdec, ktorý preferuje jazdenie v blate, určite to oceníte, pretože tá stupačka, keď sa naplní blatom, táto nemá až taký dobrý grip na tejto pánke, preto odporúčame ich vymieňať za tieto duralové, ktoré sú zároveň aj ostrejšie. A pokiaľ je stupačka naplnená blatom alebo nečistotami, tak táto pánka o mnoho lepšie drží na tejto, ako na tejto pôvodnej vlastovej, takže ideme si vymeniť tie stupačky. Na kufor sme si nahodili LinQ systémy, ktoré nám umožňa rýchle nahodenie alebo zhodenie nejakých ďalších LinQ príslušenstiev, či už kanister, nejaká prídavná taška alebo podobne. No a poďme si teraz celý kufor nahodiť na štvorkolku. Samozrejme, kufor je upevnený LinQ systémom, to znamená, že jeho nahodenie a zhodenie trvá vážne pár sekúnd a drží naozaj statočne. Už sa nám tá štvorkolka začína trošku rýsovať. Poďme si teda nahodiť posledný doplnok a to sú rozširovacie podložky pod kolesa. Takže koleso máme zhodené, ideme si nahodiť podložku pod koleso. Veľmi dôležité je použiť tieto skrutky, respektíve tieto matice, ktoré boli pribalené k tejto podložke, ako tie, ktoré budú podložku držať na náboji, pretože potom zvonku by to koleso jednak bolo škaredé, pretože ono má pekné takéto čierne originálne matice a táto by tam nevyzerala úplne dobre. Ďalšia vec, dostávali by sa nečistoty do toho závitu, keďže táto pôvodná matica, ktorá je pribalená pri tej podložke, nemá vlastne zakrytý tento vrch, ako môžete vidieť. Táto originálna matica ho má zakrytý, aby sa tam nedostávali nečistoty, lebo je v podstate určená do vonku. Hej, tu sú všetky priame vplyvy v podstate na to koleso, kvôli tomu sa nesmie popliesť, ktoré idú kam. A ďalšia dôležitá záležitosť, keďže k tej podložke sa už potom nedostaneme, musíme ju namomentovať ešte skôr, ako nahodíme koleso. A takisto je dôležité dať tam poistný tmel na závit, keďže k tej podložke sa už nedostaneme potom. Kvôli bezpečnosti tam dáme ešte poistný tmel. Máme podložku namomentovanú, tak v podstate môžeme nahadzovať koleso. Tak, podložky máme nahodené. Štvorkolka je pripravená pre svojho nového zákazníka, až na jeden malý detail. Teraz je pripravená pre nového zákazníka. Takže nahodili sme si rozširovacie lemy, rozširovacie podložky, zadný kufor s možnosťou pripevnenia kanistra alebo ďalšieho príslušenstva a v neposlednom rade duralové stupačky. Štvorkolku máme pripravenú, rozširovacie podložky z nej urobili naozaj o mnoho mohutnejší stroj s blatníkmi. Vyzerá naozaj mohutnejšie ako predtým. A samozrejme jazdné vlastnosti sú takisto teraz neporovnateľne lepšie oproti sériovému stavu bez podložiek.
For your niggas,